v Londýne, v Lee Valley Whitewater Center. Sme tu ako prvý tým vôbec, ktorý má možnosť vyskúšať si túto olympijskú trať ešte pred jej oficiálnym otvorením. A máme teraz presne týždeň na to, aby sme to čo najviac natrénovali. Toto je jak v bazéne. To je jak v bazéne. Časovanie na tejto vode. No, je to fyzicky dosť náročné. Tá voda je pomalá, je veľmi ťažké sa proste odviesť s ňou, lebo je to válec na válci a stále tá loď jednoducho zastavuje a je ťažké udržať v rýchlosti. Takže fyzicky celkom náročný tréning.